V momente, keď sporiteľ požiada o dôchodok, dôchodková správcovská spoločnosť porovná všetky príspevky a všetky presuny, ktoré ten sporiteľ presunul do garantovaného fondu, čiže vlastne všetko, čo sporiteľ poslal do garantovaného fondu, sa spočíta a porovná sa to s jeho aktuálnou hodnotou majetku, respektíve úspor v tomto fonde. Pokiaľ sú jeho aktuálne úspory v čase žiadosti o dôchodok vyššie ako suma príspevkov a presunov do tohto fondu, všetko je v poriadku, pretože dôchodková správcovská spoločnosť zhodnotila tieto príspevky. Pokiaľ ale suma účtu v čase odchodu do dôchodku je nižšia ako suma príspevkov, tak dôchodková správcovská spoločnosť musí tento rozdiel danému sporiteľovi doplatiť na jeho osobný dôchodkový účet.